Vítajte aj pri športe. Krásny nedeľný večer. Celé Slovensko dnes žilo svetovým cyklistickým šampionátom. No a do počasia, do ktorého by ste ani psa nevyhnali, doplatili viacerí favoriti. Aj obloha vo Florencii rozhodla o tom, kto sa stane svetovým šampiónom. Do začiatku pretekov bolo všetko v poriadku, no po štartovom výstrele sa obloha zmenila na peklo. Silný dážď striedala prietaž mračien, šľahali blesky a celá Florencia sa premenila na obrovské kúpalisko. Dáždniky sa predávali raketovým tempom. Pod nimi sa tiesnili tisícky fanúšikov z každého kúta sveta a nechýbali medzi nimi ani Slováci. Počuť ich bolo na každom kroku. Verím nám úspech, takže verím, že Sagan vyhrá. Jednoznačne Sagan. Slovenskí fanúšikovia tak držali našim peste, že im dážď vôbec nevadil. A keď nám nevadí, tak ani jemu nebude vadiť. Ale my to zvládneme, my mu to pomôžeme v tomto. Peťovi. Boj o titul majstra sveta v kategórii elite bol vo Florencii naozaj životu nebezpečný. Navyše Peter Sagan v ňom zo Slovákov zostal sám. Napriek tomu skončil na výbornom 6. mieste. Od štartu v Luke po brány Florencie sa tu ešte dalo zvládnuť. Nebezpečenstvo mestského okruhu cez kopce a ostré zákruty sa však prejavilo okamžite. V neľudských podmienkach naši reprezentanti jeden po druhom padali a do hodiny bola petica Slovákov mimo hry. Ja s Jurom sme spali na tom istom mieste. Martin padol, myslím, že kilometr ďalej. Divočina poriadna, toto asi nikto nečakal. Peťo Sagan tiež mal vypreto koleso, spadol. Dotiahli sme ho tam do tej skupiny, ale uvidíme. No. Peter Sagan však opäť ukázal, že je neuveriteľný bojovník. Napriek pádu dokázal úplne sám v pelotóne skresať dvojminútový náskok vedúcej skupiny. Aj keď portugalského víťaza Koštu nedobehol, vyjazdil pre Slovensko fantastické 6. miesto. A dobre to bolo, akurát trošku smoly som mal, že prvom kole som spadol. No. Ma to stalo veľa síl sa vrátiť späť po toľkých kilometroch. To všetko počíta a vlastne v tom finálovom kopci som už na to nemal, aby som bol s tými prvými. No. 12. kolo našej najvyššej futbalovej súťaže ukončil súboj